Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes ťa po 5 mesiacoch opäť vítam z môjho štúdia, kde som 5 mesiacov tvoril rôzne projekty okolo domu, dielne, ale aj záhrady a na to som potreboval množstvo výkonného a menej výkonného náradia. Dnes mám pre teba pripravený na stole fúkar a zberač listia. Je to sezónne náradie, ktoré sa samozrejme zíde možno aj počas celého roka a zvolil som batériovú verziu Parkside v cene 50 eur, takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Predáva sa v kartonovom prevedení, samozrejme dodanie je v demonte, skladá sa z niekoľkých plastových častí, ktoré potrebuješ iba zoskrutkovať na niektorých bodoch, zvládne to aj 10-ročný chlapec. V balení taktiež nájdeš užívateľský manuál, jeden popruh pre zavesenie cez plecok, ktorý je naozaj veľmi jednoduchý a môžem povedať, že slabší. No a samozrejmosťou je 40 litrov zberný vak so zipsom pre vyprázdnenie. Dizajn a spracovanie zariadenia 2 v 1 drvič a fúkač listia je podľa môjho názoru na celkom solidnej úrovni, hlavne v cene 50 eur. Čo sa týka materiálov a spojov, tu môžem povedať, že spoje na mnohých miestach sú absolútne na perfektnej úrovni. Plasty doliehajú perfektne, až tak som našiel 2 miesta pri pätici akumulátora, ktoré nedoliehajú absolútne perfektne. To ale neznamená, že stroj nebude dosť pevný. Čo sa týka ergonómie, je to obojručný stroj, ktorého madlo sa dá polohovať beznástrojovým systémom na niekoľko predaretovaných polôch. Taktiež tu nájdeme aj očko pre zavesenie popruhov, ktoré sú súčasťou základného balenia, ale bohužiaľ sú jednoduchšie. Taktiež tu máme ovládací panel s mikrospínačmi pre zapnutie a voľba režimu turbo. Potenciometer pre nastavenie rýchlosti od 1 až po 6. Maximálny prietok pri sacom výkone je 570 m3 za hodinu a pri fúkaní je to v režime turbo až 210 km za hodinu, čo by malo byť celkom dosť. Čo sa týka používania, je to zariadenie, ktoré má určite dosť veľkú výhodu, pretože pre zmenu režimu fúkania a sania nie je potrebná žiadna montáž alebo demontáž. Stačí namontovať vrecko pre zbieranie a prepnúť klapku z fúkania na zbieranie a máš jednoducho postarané o obidve funkcie behom pár sekúnd. Je tu teda hrubšia sacia hadica pre vysávanie lístia a tenšia úzka trubica pre fúkanie s integrovanými kolieskami, ktoré sú bohužiaľ ale osadené iba v plaste, takže nečakaj žiadne ložisko. Mohlo by to ale niečo vydržať. Poháňa ho klasický 4-polový motor a 2 20V akumulátory. Drobným obmedzením je aj použitie maximum 2x8 Ah batérie, pretože 12 Ah batérie do pätice jednoducho nevojdu. Pod krytom nájdeme plastový ventilátor pre sanie a aj vysávanie s integrovaným kovovým drvičom pre drvenie lístia v pomere 15:1. Je tu taktiež bezpečnostný spínač, takže zariadenie sa nespustí, ak je kryt otvorený. Hlučnosť v režime turbo výrobca uvádza 98 decibelov. Pre jednoduché používanie stačí predmontovať zberné vrecúško s objemom 40 litrov, nakliknúť beznástrojovým systémom a zavesiť za karabinku pre jednoduchšiu manipuláciu. Bohužiaľ je pätica v mojom prípade pre X20V batérie na jednej strane zdeformovaná. Na jednej strane bez problémov akumulátor 8 Ah použijem, ale na tej druhej ju bohužiaľ do pätice dám iba naozaj na silu. Je to vidieť aj na druhom akumulátore, som si už poškodil gumovú ochranu. Takže toto je malá nevýhoda nepresnosti vyformovania pätice X20V. Akumulátorov môžeš vidieť, ako ťažko to z pätice ide zase von. No a taktiež môžeš vidieť poškodené gumové bumpre. Jeho celková hmotnosť s 2 4 Ah batériami Performance je 4,6 kg. Ďalej sa pozrieme na hlučnosť pri vysávaní a fúkaní na režime turbo 6. rýchlosti.
Dobeh štvorpolového motora je niekde okolo 5 sekúnd a hlučnosť bez zaťaženia je priateľná. Toto všetko je listie, ktoré potrebujem za sezónu zozbierať. Práve preto som do testu zvolil Parkside, trošku menej výkonný stroj, ktorý je ale kompaktný a dokážu ho obsluhovať aj deti, čo je pre mňa veľkou výhodou, pretože na trávniku nechcem nehať napadať masu listia a potom ju zbierať. Tento účel by podľa môjho názoru možno aj nezvládol, ale potrebujem stroj, s ktorým sa budem starať pravidelne o zbieranie listia z trávnika, pretože to orechové listie trávniku jednoducho neprospieva. Niektorí listie zbierajú kosačkou, tu sa ale môže stať pri zbieraní, že nejaké častice sa dostanú do trávnika, čo trávniku samozrejme vôbec neprospieva, takže potrebujem sa o ten trávnik starať pravidelne podľa napadaného listia. To znamená, že zatiaľ za nejaké 2-3 dní nepadá ešte až tak veľa listia, ale záleží od toho, ako fúka vietor. Takže mám tu toho naozaj masu, čo ma čaká na jeseň. Sú to dva obrovské orechy, z ktorých listie budem potrebovať premiestniť a určite je dobrý aj ten drvič, ktorý objem zmenší na minimum. Takže poďme sa na to pozrieť, ako to funguje. Pre test som si pripravil dve 4 Ah batérie Performance a od začiatku budem vykonávať test efektivity jedného nabitia dvoch akumulátorov na režime 6 s občasným používaním režimom turbo.
Zbieranie lístia z trávnika je absolútna pohoda. Ak by som mal takéto množstvo lístia iba fúkať, tak to lístie by som vlastne iba naháňal po dvore, ale je dobré, že je tu ten fúkar, aj keď nie je moc výkonný, pretože zo štrbiny si prefúknem lístie na opačnú stranu a potom ho jednoduchým spôsobom pozbieram z celého trávnika za 10 minút. Nie je toho veľa a taktiež ten zberný koš sa naplní iba fakt len minimum, je tu toho ešte maličko a stav nabitia 2,4 Ah je na oranžovom leveli, takže samozrejme ten uhlíkový motor si niečo bere, ale na takéto plochy pravidelnej práce to absolútne postačuje, pretože za 10 minút pozbieraš, myslím, že celkom dosť materiálu. Teraz vyskúšam väčšiu masu lístia dostať z veľkej nepokosenej trávy. No a to si mohol sledovať ten výkon fúkania na takejto ploche, zatrávnenej, nespevnenej ploche. Je samozrejme slabší fúkanie na spevnenej ploche, tam mu to ide o mnoho lepšie. No a tu môžem povedať, že na fúkanie je to naozaj slabé, menej dostačujúce, hlavne na nespevnených plochách. Na spevnených plochách to môže byť o niečo lepšie. No a mohol si vidieť, aktuálne sa zrejme upchala turbína. Aha, takže sa neupchala turbína, ale upchal sa odvod. Pretože to orechové lístie má dosť veľké steblá, prestalo to zbierať. No jak to tak sledujem, tak vlastne tieto spevnené časti spôsobili upchatie otvoru.
do zberného koša. Mohol si vidieť kombináciu zbierania a aj fúkania lístia. Tu sú 4 Ah batérie približne po 20 minútach na červenom leveli. Čo sa týka pracovného času, je to dostatočné, hmotnosť je tak akurát, samozrejme tá sa zvyšuje, pretože zberný koš sa krásne plní, je tam už toho celkom dosť, ale zberné vrecúško si vysypem, až keď bude úplne plné.
Aktuálne je vrecuško s podrveným listím, nazbierané až po okraj, preto si ho doma vysypeme do fúrika. Zberný koš sa veľmi pekne dokázal natlačiť, je doslova narvatý listím. No a vyskúšame si to odpojiť a samozrejme aj vysypať. Tu je vidieť, že to je znova pripchaté tým, že zberná nádoba je úplne plná. Je to tam až tak natlačené, že to ide dosť ťažko vybrať. Škoda, že zips nie je až po okraj, tu je koniec zipsu. Takže vrecuško je prázdne, tu je škoda, že zips je trošku krátky, je škoda, že nie je dlhší až po tento okraj, mohol si vidieť to vysypanie, ak je naplnené až takto naplno, tak to ide vysypať trošku horšie, ale môžeš vidieť, fúrik je plný, výrobca uvádza 40 litrov, ja som pozbieral fúrik, čo zodpoveda niekde okolo 50 až 60 litrom objemu. Tak a máme tu záver recenzie na fúkar, vysávač a drvič lístia v jednom, ktorého zberný koš som naplnil tak, že takmer praskol. Čo sa týka konštrukcie, je výborné, že dokážeš chod vysávania a zbierania prepnúť na klapke. Čo sa týka výkonu, je určite škoda, že režim fúkania je slabší na nespevnených plochách. Na spevnených plochách je vidieť, že fúkanie dokážeš presúvať aj väčší objem lístia. Čo sa týka zbierania, tu je to podľa môjho názoru celkom slušné na batériové náradie. Dokážeš zbierať kľudne aj orechové listy z menšieho alebo väčšieho trávnika. Takže za mňa mám stroj, ktorý potrebujem na zbieranie lístia z trávnika každý druhý, tretí deň. Na to je to ideálna voľba. Ak potrebuješ presúvať veľkú masu lístia a drviť veľkú masu lístia, určite sa pozri po niečom výkonnejšom, napríklad sieťový stroj na 230 V, ktorého recenziu nájdeš hore v karte, alebo fúkar Performance, ktorého recenziu nájdeš rovnako hore v karte. Jediným mínusom je u mňa konštrukcia, ktorá bráni vniknutiu 8 Ah batérie. Je tu trošku nepekne vyformovaný plast a to je to jediné, čo by som mohol vytknúť, taktiež trošku ten slabší výkon pri fúkaní. A odo mňa je to na dnes všetko. Stroj nájdeš na lidl.sk, dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom. A ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!